Toto už bola ukážka jedného z najočakávanejších, ak nie najočakávanejšieho slovenského metalového albumu za tento rok. Atypik, už sme si od nich hrali, myslím, jednu vec dávnejšie. Toto bola druhá ukážka z pripravovaného albumu s názvom Unacceptable. Ako píše Loizo, ktorý mi poslal tento song, ktorý sa volal Bála Sás. Bálama Sás sa volá ten nástroj hudobný, ale pieseň sa volala Bála Gent. Gent ako náš obľúbený hudobný žáner, ktorý teda nie je žáner, ale len také pnutie progresívno-metalové, a Bála Gent teda vychádza z tureckého etnonástroja, ktorý bol použitý v tejto piesni. Volá sa Bálama Sás, ten nástroj. Čiže sample a turecké etnonástroje najrôznejšie,
O tom by mal byť aj ten album celý od formácie Atypik. A neviem, ako to Lojzo myslí, že snáď to stihne výjsť ešte v tomto roku. No to nemyslíte vážne. My tu naťahujeme ľudí už od jesene 2022 alebo od zimy a vy takto, chlapci, no makajte na tom. Atypik a ich hudba u nás v rádiu FM, v metalovej show Headbanger FM aj Orkry.